Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa. Dnešní video Star Stables a půjdeme do FP a když tam přijdem, tak nevím čo, tak můžeme tam jít. Odpíšeme tejto Bele, že ahoj. Tiež. Sú lavičky. Poď, paníček. Tak, a môžeme ísť na to. Kým tam prídeme, tak to bude dlhá doba, ale fakt. Ale už len kúsok. To bude za chvíľu. Chcem svoju kamarátku Luci nájsť. Neviem, ale asi není prihlásená podľa tohoto. Tu je Luci Stromváker. Ale asi není prihlásená, tak preto není ani ten takný, tá hlava zelená. No tak sme tu v FP. A už tu je aj disko, tak môžeme ísť na diskotéku. To bude najlepšie, čo môže byť. Na diskotéke si vždy nájdete veľa, ale veľa kamarátiek. To vám hovorím. A no, tak ideme sa na to pozrieť. Siena. Ahoj, Siena, no a to si mi dala na Siena. Ahoj, Siena. Ideme odpíšať, kde Montana. A tak ďalej. Ahoj. Lulu, olala. Untuk tato, že ahoj, ahoj, ahoj. Jo, ahoj. Terus Budeska Naratka. Ada to opýtam. Čakám na odpoveď. No, rýchlo, halo. Asi ne. A proč? Stop. No, okej, tak budu, ale nebudu si moct
psát s tebou. Ok, natáčam video. Ok, jdeme oky. Ok, natáčam video. Oky. No ty povieš? OK. Tak dobré, tak máme novú kamarátku, volá sa Montana. To jak sa tam dostali? Hej, a mňa pustíte. Nikdy sa tam nedostanem. Ja to nerozumiem. Jak se tam dostanu? Nikdo se tam nemůže dostat. Je taky blbé. Ukazu. Získáte se. Henta prišla, neprišla. Toto je iba pre zárodky. Aha. Nechoďte sem. Proč bychom nemohli? Ochranka. Tak to je velmi blbé, že ochranka. Opýtam sa, kam ideme. Moje Montány. Kam ideme? Jak se tam dostala? Montana. Já mám lepší nápad. Jsem i a na zárodky útočí Nesr. Tak já na to kašlem. A já vám trochu si z Montány nerozumím, ne? To bude kamarádka. A nevlastné tam den stojí. A jdete dcerky. Vojeník to ty nebude kupovat kolejet, pro aby si byla. To kdo napísal? Jenny. Ale mě milé. Dítě to mě vyputovala.
Len som teraz len prišla nahlo a oni len mi niečo hovoria. Tak, tu máme našu Montánu. Montána, čo ideme robiť? Počkaj, Montána, niekto ma požiadal. Montána, yes. Ty budeš so mnou kamarádka. Navždy. No. Počkáme si dobrú chvíľku, kým prídu všetci. A už to je autobus, takže asi môžeme ísť. Montána, ako ty povieš. Montána chce ísť do autobusu, tak zoberieme si kartu. A chce. Tak, Montána, no ideš? No, Montána, ne, počkaj, Montána. No tak nie. Kelia? No tak. Montána. Kelia. Ahoj. Keby. No ona robí. Což? Pozrieme sa tuto. By mohli mať aj nejaké modré sedlá. Strašne potrebujem modré sedlo. Nejaký modrý set proste potrebujem. Len preto. Lebo strašne sa mi teraz chce mať nejaký dobrý set, nejaký, ktorý ko sebe ladí. A tak by som vám to povedala. Lebo tento tiež nie je špatný. Že? Ale nemám toľko. Ja mám 0 stars coins. Ani toto nie je špatné. Prečo každý má niektorí? Majú také dobré. A ja mám také zlé úcty. Na čom som si to len kupovala? Tak to poviem. Že na čo som si to kupovala? Keď som ani nemusela. A takto vám poviem. Mám jeden veľký problém. Ja som si stiahla, že dostanem 300 stars coins a stiahla som si ešte 50 stars coins. A bola som ešte ako tým 300 stars coins som dostala, že na 3 dní budem Star Rider. No, a stalo sa mi, že ja som si všetky veci dala do skrinky, kde mám staju. No a stalo sa mi taká vec, že ja som tam len prišla normálne a už som nebola, už mi to tam napísalo, lebo ja nebývam u tata tak dlho, lebo ja môžem natáčať iba u tata, takže dlho nebudem môcť videí. No, a tak by som vám to povedala. No a ďalej vám tak poviem, že a ja som tam normálne, už mi napísalo, že nie som Star Rider. No a ja som išla do skrinky si niečo obliecť. Ja som to ešte nepochopila, že keď ste Star Rider, tak môžete mať ako normálne tú skrinku, ale keď už nie ste, tak nemôžete. A ja som tam iba prišla a tá skrinka sa mi nedala otvoriť. A ja som tam mala všetky oblečenia, okrem tohoto trička a týchto legín. Ale potom som vyhrala tieto legíny. Takže ja tam mám všetky veci. Takže to mám také blbé. Alebo môžem si urobiť biely set. Nie? Biely je? No tak biely chcem. Iba biely, čisto biely set. Tak nič. Som zvedavá, že kde je znovu tá Montána. Ja si to otvorím. Ja som ju tu teraz nenašla. Takže vám tak poviem, že ideme z tohoto obchodu preč.
Alebo sa pozrieme ešte na nejaké oblečenie. No tak dobre, ideme na oblečenie. A už potom nič. Dobre, tak to. No, dobre. Toto by som strašne chcela. Sú to 43 Star Stones. Keď si našetrím, alebo keď mi táto kúpi, tak môžem si to kúpiť, alebo aj táto vesta je pekná. No, okolo keď také. Počkať, jo. Chcem si iba niečo pozrieť. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5 a 6. Toto je ku tomu. 1, 2, 3, no poď, 4, 5, 6. Toto je taký, to je nejaké 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aké divné. 1, 2, 3, 4, 5 a 6. Divný kolektív. Fakt. Tak ten kolektív ma to nezaujíma. Tak ideme z tohoto obchodu preč. Zita, je si to ty? Ideme sa ti pozrieť. Zita, čakaj, teda. Zita Aneta, Montana, a Zita Jana, a Zitu tu nemám, ale ja som mala kamarátku Zitu, ale tak nič. Ideme von z tohoto obchodu, no, tak ideme. Takto, nasadnem na konia. Ideme na to. Poď. Ideme brať disku. Disk. Montana je tu. A to mi ani nepovedala. Tak dúfam, že sa vám video líbilo. Jak áno, tak dajte like a mějte sa krásne. Ahoj!